Odkedy chodia deti na celom šírom svete večer spať, všetky vedia, že sa v ich skriniach ukrývajú príšery. Nevedia však, že tieto príšery neboli vždy také strašidelné. Nemôžem ísť do triedy, nemám si čo obliecť. Najprv museli chodiť na vysokú školu. Príšerky, univerzita. No dobre. Tak dobre, veľmi smiešne, Sullivan. Vyzeráš výborne, Vazovský. Ak už si chceš niekoho vystreliť, tak by si aspoň mohol vymyslieť niečo vtipné. Čo to je? Vôbec to nechápem. Zápis bude v lete 2013. Milujem vysokú. Príšerky, univerzita.